Volám sa Anna Halabrínová a pochádzam zo Sobotišťa. Máme krásne dievčatko, Kristinku Annu Halabrínovú, ktorá v septembri oslavila 4 rôčky. Naša Kristinka sa narodila predčasne v 32. týždni tehotenstva s tým, že nie je počatá prirodzeným spôsobom, ale postúpili sme umelé oplodnenie. Celé tehotenstvo prebiehalo úplne v poriadku, bez známok nejakého poškodenia plodu až do 30. týždňa, kedy sa vlastne spustil pôrod. Hneď som bola hospitalizovaná v nemocnici, sledovaná. Kristinka ešte sa držala 2 týždne a v 32. týždni sa narodila. Boli to veľmi ťažké chvíle, nielen pre nás, ale hlavne pre Kristínu, lebo veľmi ťažko to zvládala. Dá sa povedať, že na druhý deň po narodení takmer zomrela. Odchádzali všetky orgány, prekonala ťažkú žltačku a vďaka Bohu je silná bojovníčka, prekonala to, môžeme sa s ním tešiť. Asi po mesiaci bola hospitalizovaná v detskej fakultnej nemocnici na Kramároch, kde následne prekonala prvú operáciu mozgu. A dá sa povedať, že pol roka jej života sme strávili len v nemocnici. Kristinka má diagnózu hydrocefalus, neskôr sa pridala epilepsia, spastická kvadruparéza. Kristinka mala 4 rôčky, no stále je na úrovni, dá sa povedať, pár mesačného dieťatka, ktoré nedrží hlavičku, neusedí sama, nevie sa zahrať s hračkami. Veľkým poškodením mozgu jej vlastne ani nevidí, lebo má veľmi veľa císt a mozgu je len minimum. V pol roku života prekonala druhú operáciu a vtedy jej vlastne dali do hlavičky alebo pod kožu na lebku šant, ktorý odvádzali kvor priamo do brúška, lebo sa jej nevie striebávať do miechy ako zdravým ľuďom. Ďalej nasledovali ďalšie operácie, ďalšie 2. A vtedy išlo vlastne o neuroendoskopiu, kedy odstreňovali niektoré cysty z hlavičky. Kristinka, aby aspoň trošku sa posúvala dopredu, potrebuje rehabilitácie, pravidelné rehabilitácie a liečbu. S Kristinkou pravidelne absolvujeme liečbu v maďarskom Soprone. Túto liečbu je najlepšie opakovať každých 6 týždňov, no z hľadiska finančnej stránky si to nevieme vždy dovoliť, nakoľko jedna liečba vyjde zhruba 700 eur. Ďalej chodíme cvičiť do Bratislavy, do súkromného centra. Táto liečba nás vyjde zhruba 1000 eur na 1 mesiac. A asi pred mesiacom sme absolvovali prvý cyklus skenár terapie. Už po prvom cykle sme videli výsledky. Kristínka začala pekne sama piť a celkovo stala pevnejšia. Za 6 dní liečby skenár terapiou sme zaplatili 500 eur. Túto liečbu budeme opakovať znovu v decembri a budú to 4 dní terapie. V mene našej Kristinky vás chceme touto cestou poprosiť o podporu liečby, aby naša Kristinka aspoň trošku napredovala. Ďakujeme vám.